Kamera beží, záznam beží. Áno. Momentálne odchádzame z Frankfurtu nad Mohavem. Je tu silná inverzia, ako sami vidíte. Hnusný čas. Fero nemohol vidieť tie krásne mrakodrapy, obrovské, ktoré som musel dneska ukázať. Takže na príšte. Momentálne teraz valí a hasí to. Tady je trasa. Áno, toľko nám chýba do cieľa. Áno, toľko má na tachometri. Dobre, to drží na tom kilečku. Vidíme, že je vysmiatý, zjavne. Sa najel dobre. Áno, teraz sme sa boli najesť. Rybníky pečené. Áno, sme mali pečené šampiňóny, opekané zemiaky, aj opekané keliky, také maličké hlavky. No, vynikajúce to bolo. Takže do sytosti, teraz ešte zazdím to kolou a o 20 minút stojíme na vecku. Dobre, takže Ferko, šťastnú cestu ti prajem. No, máš pred sebou nejakých 280, to už upatláš, nie? No jasne, však prečo nie, však si dneska vlastne potiahol, si urobil 1100 kilometrov, teraz ešte upatláš tady týchto, no budeš mať krásnych 1400 km, no aspoň konečne sa môžeš niečím pochváliť, že si po Nemecku brázdil 1400, a to ešte není všetko, lebo ešte len ideme do Stuttgartu a do Stuttgartu potom je do Galdorfu, to máme ďalších 280 a potom z Galdorfu na Slovensko máme 1260, takže pane Andráš, ja vám přeji 1000 km máme ešte. Tak vám přeji šťastné kilometry a hlavne teš se doma. V sobotu to oslavíme s tvojou maminkou. No, tak šťastnú cestu. Čau, čau.